Well, monštra, zdravím vás a vítajte v ďalšej časti Dragon Age Inquisition. Ako vidíte, nachádzame sa na nejakej novej mape. Táto mapa sa volá Emerald Graves. Je to taká mapa, že zo začiatku sú tu také pomerne menšie levely a... Neskôr sa tu práve nachádzajú dosť vysoké levely a preto je tá mapa taká nepomerná, takže presne nie som si nikdy istý, na akom levely sa mám chodiť, ale väčšinou sem chodím až po práve Exalted Plains a Western Approach a hlavne väčšinou aj po tých dvoch misiách, ktoré robím, a hneď potom spravím Empire's Luon, čo je ďalšia mapa, ktorú vám neskôr ukážem. Ale v podstate áno, toto je taká veľmi zaujímavá mapa, je to lesná mapa, ako vidíte, je tu plná prdel stromov, ako ste si určite všimli, ak ste nie totálne slepí. A by the way, máme tu pravdu, že aj draka. Tento drak je Great Mistral, je to level 17, takže už je po niečo ťažší. A hneď teda tuto na začiatku tejto epizódy si dáme Great Mistrala na ranajky, pretože uvidíme, čo z neho pekného vylútujeme, takže... Poď sem smrade, by the way. Tento drak vyzerá fakt luxusne, pozrite sa na tú hlavu, ty vole. Tento drak vyzerá fakt, že by vás rozkúsal na sračke. On to je s veľkou radosťou spraví, pokávať si nedáte bacha, takže ideme na to, začneme si naše pekné kombo, ideme do tejto nohy budeme útočiť, takže pekné toto si dáme, odskočík si dáme, hneď čo ďalšie spravíme je, že si dáme túto potionku, aby sme ju mali pripravenú na druhú časť komba a ideme na to, snipy, pekne, krásne, jeden snipe, holy shit, teraz mi rozjebal snipy. OK, teraz mi rozjebal snipy, nevadí, dobre, takže uvidíme, koľko z toho ešte vyťahneme. A ešte sme z toho vyťahli jeden snipe, nevadí. Nebolo to až také, ako som si myslel, ale ešte máme týchto potionov docela dosť, takže... Ešte si pekne krásne vydrbeme, on s nami teda teraz toho zo začiatku trošička vydrbal, aha, teraz si nás to vyťahuje. Dobre, za chvíľku budeme mať kombo znova nabité a skúsime mu nasoliť teraz trošička viacej toho damage'u, takže uvidíme, takže ideme na to. Ideme na to, teraz sme v takej, ne, teraz sme nie v dobrej pozícii, fakt by povedal, dobre, že sa rozjeme. Teraz sme v takej dobrej pozícii, kedy by sme mohli začať toto kombo, takže ideme na to. Teraz mu dáme toto, dobre, jedna, druhá, teraz si dáme flaštičku, OK. Dal som si tú flaštičku, jo, dal som si ju a ideme na druhú časť tohoto komba a ideme snajpovať. Jeden snajp, krásny za 4 litre, druhý snajp za, jaaa, ty vole, 12 litrov, krása, 10 litrov, holy shit, pozrite, ako mu leze ten život dole. Dobre, a teraz keď zosadne, tak sa mu pokúsime spraviť ďalší bullshit, mám, ako vidíte, mám nabitú skoro ultimátku, skúsim, nech sa nabije ešte na druhú úroveň, keď sa nabije na druhú úroveň, tak skúsim tú ultimátku napaliť, vy sráči, dajte si všetci regeneration potion, vy hajzlíci, pretože ju budete seriózne potrebovať, viete čo, jednu si jebnem aj ja, tak, oá, ty vole, jak sme si to lúpli, na exa doslova sme to jebli do seba, jednoznačne, poďme. Dobre, máme zase kombo nabité, takže ideme na to, pekne krásne odskok, longshotík, paráda, je jeden, druhý, teraz sa napijeme flaštičky, luxuska a ideme na to, ideme. Jedna šupa, 14 litrov, ty vole, tomu sa hovorí masaker, tomuto sa hovorí pochcaný masaker, 9 litrov, OK, toto netrafíme, pretože ten pamrd odišiel a už máme skoro nabitú ultimátku na 2, aj keď neviem, či to nebude také troška... Také troška trápne dávať teraz ultimátku, pretože ono predsa len už ten drak má dosť málo života. Ale viete čo, len aby som vám ju ukázal, tak ja tú ultimátku dám. Neviem, či som ho teraz neomráčil. Jo, ja som ho omráčil. Počkať. Teraz by bolo ideálne dať tú ultimátku. A viete čo, ja ju nemám nabitú, ale asi ju dám. Sekundu, ešte nabí sa ešte ten kúsok. Nenabije sa, viete čo, takže asi dám flašku a použijem ju takto. Tak to si dám flaštičku a použijem ultimátku, čo by mu malo zožerať ďalší dobrý kus života. Pozrite, ak mu tečie život. To je ultimátka a tá ultimátka bola nabitá len na jeden fokus. Pokiaľ by bola nabitá na 3 fokusy s touto flaštičkou a tento drak by nevzlietol, ty vole, tak tento drak... Myslím, že 3/4 života by nebol nejaký problém mu dať proste na jednu ultimátku dole. Akurát, že pred touto epizódou som si zabudol nabiť aspoň fokus na tú druhú ultimátku, ale nevadí. Teraz ho už rozjeme, pretože už je v podstate mŕtvý chlapík, takže je to úplne jedno. Dáme mu snipík, nebudeme robiť kombo. On, pozrite sa, hneď ako zosadol, proste skcípol. Že krása, pozrite sa na to, hneď level 20, hneď sme dostali, neviem, koľko za toto. 2000, 10 000, ty vole, 13 litrov XP-čok, úplne excelentný dragón. A pozrime sa, čo nám teda z neho vypadlo.
Oh, in war, victory. OK, krásná, krásná. Mage Roba, Gift of Talons, unikátní Dager, sice len prvý level 12, ale docela pěkný. 10% na šance na Hidden Blades, to je docela pekná věc. Helm of Inquisitor, excelentná helma. Pre tankov, Amulet of Power, ty vole, preseru, luxuska nejaké. Tento už má pri sebe troška viacej toho materiálu na drakov, pretože je to vyšší level, ten už má troška viac toho kraftovacieho materiálu pri sebe, že je dosť možné, že v nejakej ďalšej epizóde už bude mať vykraftený ten najlepší gear a ten najlepší look celej hre, čo by bolo úplne perfektné. Dobre, to je v podstate prvá vec, čo som vám chcel z týchto Emerald Gravesov ukázať. Ja si teraz special nebudem Arbor Blessing, to si zoberieme. Docela taká zaujímavá rastlinka, čo rastie práve len tuto v týchto Emerald Gravesov a potrebujete ju na nejaké upgrady, myslím. Potom sa tu nachádza práve Propet Laurel, čo je veľmi vzácna rastlinka, ktorú ak sa čudujete, kde získate, tak rastie napríklad tu v Emerald Gravesov a rastie tu rovnako aj... Ty vole, jak sa to volá, niečo netl, ale neviem, čo to presne, jak to je. Tu máte, vidíte, tu vidíte Propet Laurela. Tu máte tohto Propet Laurela, to je veľmi dôležitá v podstate. Myslím, že sa používa na upgrady všetkých healovacích potioniek, či už sú to regeneration potiony, alebo obyčajné potiony. Tak tá sa používa na toto, tu máte, vidíte, ďalšieho Propet Laurela. Ich tu docela dosť. A hlavne myslím, že máte, keď máte ten inkvizitorský perk, tak máte šancu, že ich vylutujete ešte viacej. Takže tu už vážne sa dajú, keď sa dostanete do tejto zóny, vyupgradovať tie healing potiony úplne na maximum, myslím. Neviem, jak sa volá tá druhá rastlina vzácna, čo tu rastie, je to niečo nettle, ale ty vole, teraz má Rushline nettle. Rushline nettle tu tiež potrebujete na upgrady niektorých potionov, myslím, že takých útočných všelijakých tónikov. Kam, keď sa pýtate, kam teraz lezem, tak je to do tejto oblasti, kde mám túto týchto moc X-iek, ja vám to ukážem na mape. Tá oblasť je tu a v tejto oblasti, prosím, pekne sa spavnujú obry. Prečo vám túto oblasť chcem ukázať, je pretože tých obrov, myslím, sa tu spavnuje nekonečno a pokiaľ ste menší level ako 20, tak sa veľmi what the fuck, o tomto ľudí som aj nevedel, ty vole. Ak ste menší level ako 20, tak sa veľmi opa... karta hat. Holy shit, to je drsné. Wow. Wow. OK, myslím, že má level, ale kašlem zatiaľ na to. Ale poviete, že nekašlem na to, ja si to rovno do toho levelu dám, takže sekundu. Do čoho si dám? Jasné, teraz idem vlastne do týchto pasívek. Ono to sú dagerové pasívky, ale tie pasívky fungujú vlastne aj na luk. Pokiaľ tam nie je rovno napísané, že potrebujete dagere, ako tam vidíte, máte required dagers, tak tie pasívky fungujú aj na luk. Čiže ja vlastne tento strom teraz beriem kvôli pasívkam, toto je pasívka 10% damage navyše, pokiaľ má nepriateľ menší život alebo menej percentuálne života ako vy, čo je perfektné, čo v podstate je väčšina času, takže to je úplne luxuska. Takže to si určite zoberiem. A OK, tuto máme elfrútiky, tu pravdaže nájdete tiež, pokiaľ vám začínajú dochádzať tejto fázy hry elfrúti, či už kvôli upgradeom, tak kvôli potionom, tak tuto sa to určite oplatí nabrať práve. Tento Emerald Graves to je veľmi pekná lokácia, sú tu aj docela pekné úlohy, neni sú nejak extrémne dobré, ale jednu vám ešte ukážem. Mimo to však vám chcem ukázať, ako vrajím túto oblasť, kde sa práve spavnujú obry. Pozrite, vidíte, tu ich máte. Tí obry majú, sú to level 19 a sú to elity. Pozor na to, neni sú to obyčajní obry, sú to elitní obry. Majú 51 000 HP, čo je docela dosť, 88 armory, ale vec je, že pokiaľ máte level 19, tak za zabitie jedného tohoto obra dostanete 2 litre XP-čok. 2000 XP-čok. Na 18 je vysoko možné, že ešte viacej, nie som si istý, pretože na 18 som ich nezabíjal. Na 19 je 2000 XP-čok, takže týto obrov sa fakt oplatí farmík, ak chcete mať vyšší level. Mimo to, z každého z neho padá, ja neviem, aspoň 4-5 sivých vecí, vysoká pravdepodobnosť na modré veci, 200 goldov, čiže samotná je to aj vynikajúca farma na itemy a vynikajúca farma na goldy. Takže táto oblasť tu, myslím, že tí obry sa tu spavnujú do nekonečna. Pokiaľ máte level 20 ako ja teraz, tak títo obry vám dávajú 1000 XP. Takže ako vravím, toto som vám chcel túto zónu ukázať, ona je fakt dobrá práve. Je to asi taká najlepšia okolo tej 20, keď ste pod 20, je to asi taká tá najlepšia oblasť práve na farmenie XP-čok a farmenie predmetov. A práve cez túto oblasť, túto ďalej, tu máte inak, máte tu aj nejaké vyššie rudy, práve tento Stormherd sa tu v dosť veľkých dávkach, teraz mi to dalo 3, to je asi tak najmenej, ale väčšinou to dá, vie to ľudí dať aj 8 týchto Stormherdov, čo sú level 3, to sú tier 3, v podstate
kraftovací materiál, áno, na kraftenie. Je to tier 3, čo znamená, oh shit, tam máme obraz, tým sa teraz nechcem začínať, takže idem sem späť. Je to tier 3, z čoho sa robia v podstate jediný tier vyšší ako tier 3, sú už dračie itemy a tie dostanete len čisto za zabíjanie drakov. A toto je druhý bod, ktorý som vám práve chcel ukázať v týchto Emerald Gravesoch, sekundu. Viete čo, fuck it, zabijem toho obra, čo už, ukážem vám aspoň ten loot, ktorý z neho vypadne. Keď už sa ten sráč tak do nás jebe, tak ho odpálime, smrada hnusného. Okej, toho dáme pekný longshotik parádny, dobre, teraz si dáme to potionu a ideme na to. Bum, a ideme snipovať. Jeden snipe, druhý snipe. Poď, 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 7 litrov, paráda. Oni majú dosť veľkú armoru, takže im dávate ešte menej tuši než drakov. Pokiaľ ho tráfate práve takto do jednej nohy, tak sa vám môže stať, že práve ho takto zrušíte na zem a on je vtedy ako keby bezbranný proti diaľkovým útokom, čo je úplne perfektná vec. On je docela rýchlo dole, pokiaľ máte dosť veľký damage, ale on vie byť aj dosť nebezpečný, páka hlavne na kamene, ktoré keď má niekde okolo seba kamene, tak ich ľudí hádzať po vás, čo je menej príjemný bullshit. Poď, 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 dobre, vidíte 900 tisíc XP-čok, ono myslím, že aj na tie 20 sa to oplatí farmiť, pokávať, tak v podstate môžete tu spraviť celú level, čo aj len 21, pokávať ste na to dosť trpezliví. Teraz sa pozrime na ten loot, ktorý z neho padá, ako vidíte, pozrite sa koľko bordelu. Toto je level 3 Velvet, čo je level 3 klod z neho môžete dropnúť, teraz level 14, 16 veci, čo sú veľmi dobré itemy aj na level 20, pokiaľ získate modrú vec, paráda, teraz tento nám dropol len 13 goldov, ale plnú prdel itemov, ktoré v podstate môžete predať za ešte lepšie goldy, takže fakt vynikajúca farmiaca lokácia práve toto tu. Mimo to sa tu dá naraziť na Great Bearov v tejto oblasti, v týchto Emerald Graceoch, a Great Beary práve dropujú. Ja vám to hneď ukážem. Upgrade, sekundu, valuable, ne, tuto není kurva, čo robím. Crafting materiály, Great Bear Hide, čo je tiež level 3 Hide. Je to vlastne na práve rogunské armory, excelentné, a toto je práve koža, ktorú potrebujete na kritickú šancu a na dexteritu. Takže toto je vynikajúca koža v podstate či už do utility slotu alebo do ofenzívneho slotu. Takže oplatí sa tu farmiť tých medveďov. Myslím, že ja ešte predtým, než budem končiť túto hru, tak určite sem pôjdem týchto medveďov troška farmiť, aby som tých koží nafarmil, čo ja viem, aspoň nejakých, ja neviem, 100 alebo tak nejak. A v podstate, pretože z jedného toho medveďa padá 4 až myslím 10 týchto kožušín, takže ono to není zase také nejak strašne dlhé, ale tí medvedi majú kurevský veľký život, oni sú to tiež elity a sú fakt kurevský veľký. Jednoznačne, ideme do tohto manoru, do tohto sídla, a to je druhá vec, ktorú som vám chcel práve v Emerald Graceoch ukázať. A práve toto sídlo je zaujímavé na tomto, ono, toto je asi taká najzaujímavejšia časť Emerald Graceoch, v tomto sídle totiž to straší. A fakt je to pekne spravené. Impresívne miesto. Cassandra si myslí, že toto miesto bolo opustené už veľmi dlho, pretože sú tu není žiadne práve stráže, žiadni služobníci. A ono, prvýkrát, keď som prechádzal toto sídlo, tak prisám Bohu, troška mi chodili po chrbte zimomriavky, pretože fakt ho pekne strašidelne spravili. Fakt excelentne. Už len z tých zvukov počujete, že wow, shit, tu sa niečo robí a je tu kurevský tma. Čo to do prdele, a fakt pekne hororovo spravili. Fakt pekne spravili práve tento quest, tak pozrite sa na to. Idem ďalej. Rozsvietujú sa samé svetla od seba. Holy shit, prvýkrát, keď som tu bol, tak holy shit, čo sa robí? More light. How cheery. Viac svetliel, ako ak... Something stirs here. Stay alert. Niečo sa tu deje. Buďte opatrní. Ako vidíte pomaly práve, ako budeme prechádzať toto sídlo. From the look of their clothes, I'd say these men were looters. An abandoned chateau. It must have been appealing. Alebo opustené takéto miesto, muselo im to vyhovovať práve všelijakým. Toto sú vlastne lootery, toto sú ľudia, ktorí sem prišli, aby to tu vyrabovali. A vyzerá to tak, že moc z toho rabovania nemali. Všetci sú kurva fix mŕtvi. V kozube máme lepku, sami sa tu zažínajú svetlá. Čo sa tu kurva deje? Neviem, ale určite na to prídeme. Takže
Sem po schodoch nie, najprv musíte v podstate, alebo nemusíte, ono neviem už jak to presne je, ale idem preskúmať najprv tieto dolné poschodia. Tuto nebudem lootovať, pretože ako vravím, už to mám troška ďalej prejdené. Možno sa sem vrátim práve do toho lesa pre tú kartovskú helmu, teda aj keď otázka je, či tá bednička tam není náhodne generovaná, tým pádom tam už tú karta helmu nenájdem, čo by ma docela nasralo, pretože ono je to tier 3 schématika kartovskej helmy, fucking bullshit. Ale nebudem kvôli tomu prechádzať znova celú túto oblasť, kurva fix, čo už mám savenuté dopredu, takže fuck it. Fuck it, jednoznačne, to sme práve v kuchyni, pozrime sa, čo to tu máme. V kuchyni tiež sa všetko samé zapaluje, dovie, čo sa stalo s kuchármi. Dovie, či ich tu zaživa neupiekli samotných kuchárov. Najprv robili jedlo oni a potom skončili ako jedlo. Muhahahaha. Kto vie, čo sa všetko dialo v tomto strašidelnom sídle. Všade mŕtvoli, holy shit, čo sa deje? Samotný príbeh práve za týmto strašidelným sídlom je, myslím, ja neviem, ja som to z tých listov presne nepochopil, čo som tu našiel, keď som to prvýkrát prechádzal, ale ak správne chápem, tak oni mali nejaké dieťa, ktoré bolo mág a to dieťa bolo nejak, ja neviem, sa tomu chceli, pokúšali zabrániť, aby nebolo mágom, pretože tí vole sa báli o to. Potom to dieťa začalo vyjavovať, alebo tá dcéra začala, myslím, že to bola dcéra, teraz som si nie istý, začala vyjavovať nejaké paranormálne wild activity, píčoviny a potom sa to nejak celé zvrhlo a začali robiť všelijaké pochcané rituály a píčoviny a proste celé toto skončilo tak, že to tu skončilo nejakou tragédiou a to prilákalo nejakých hororov, nejakých duchov, nejakých démonov a spiritov a pičoviny a kokotiny. Ako je to väčšinou vždycky, ako viete, pri takýchto všetkých krvavých rituáloch a sračkách, ktoré sa ľudia pokúšajú robiť tým, aby zabránili mágii, ty vole, a proste kompletne to išlo do šitu. A tak nejak tu všetci chcípli. Všetci pamätníci chcípli kurva fix a tak nejak veď vidíte, tak to tu dopadlo, no, že to teraz straší, všetci kto sem vstúpi tu chcípa, jediný kto tu nechcípne je tuto pajzlovská inkvizitorka, ktorá to tu pekne krásne dolate, všetkým pravda, že démonov nakúpeme sráky hajzlom špinavým, pretože to si zaslúžia. OK, poďme sa teraz pozrieť na dvor a tam už sa vlastne začne niečo diať tuto na tom dvore, ako vidíte, už nám to signalizuje, že kurva fix niečo tu okolo je. No a keď toto použijete tu, myslím tu niekde, áno, tu, a vlastne nájdete, že čo máte hľadať ďalšia. Keď ste sa poriadne pozerali po tomto práve sídle, tak viete asi, kde to je. A práve teraz už ten démon, alebo čokoľvek tu bolo, si práve určite všimlo, že well, niekto mi tu kurva fix vozí, asi by som ho mal zavraždiť s pomocou mojich spawnujúcich sa undeadov, alebo nemrtvých. No. Takže tuto sme späť v tej práve miestnosti, kde zobrali tí lootery a ideme sa pozrieť tuto po schodíkoch, kde nájdeme well, práve to miesto, kde hľadáme. Čiže ako vidíte, tam boli zobrazené takéto stĺpy, tie vidíme, ale bola tam nejaká socha ako a tu sa vám dá radar pre istotu, keby ste sa tu náhodou stratili. Sa môžete pozrieť po nejakom lúte a pičovi, nie tu by the way dosť lútu práve v tomto sídle, takže oplatí sa všetko popozerať a toto je tá socha, vidíte, toto sme mali na tom obrázku. Keď ju otvoríme, tak nájdeme ďalšiu stopu, ktorá nás pošle k nejakému ohňu, k nejakej hlave, veľ? K nejakej hlave nejakej sochy a už sa nám tu, ako vidíte, začínajú spawnovať nemrtví a oni myslím, že tí sráči sa začnú spawnovať čím ďalej rýchlejšie. Myslím, že v jednej časti dokonca na konci už tu bude toľko, že oni sú títo nemrtví nie nejak extra nebezpeční, ale viete, pokiaľ ich je veľa, tak je tu žerie čas ich všetkých zabiť a veľa, na to predsa čas nemáme, takže ideme sem do tejto miestnosti. Ne, toto je miestnosť, myslím, kde bola práve tá dcéra ich mala svoju miestnosť, tak kvôli ktorej sa to celé zvrhlo. Alebo kvôli nej, no, ono sa to zvrhlo, pretože holy shit, ty Kriste, páne, ty videl ste vás tu sa lakol. Kurva, fix, to je zmrt. Videli ste, ako mi skočil rovno do ksichtu? Wow, vôbec nie je pekný zmrde. OK, a tuto práve nájdete za týmto obrazom ďalšie to. Ona tá dcera v podstate podľa mňa bola obyčajný mák, ktorý mal problém treba s démonmi nejakými a so spiritmi. A keby ho dali do Circle of Magi alebo k nejakým odborníkom, tak určite by tomuto decku vedeli pomôcť a spraviť z neho klasického dobrého mága, ale veľ, evidentne to nevyšlo a tak nejak sa rodičia rozhodli, že to budú tajiť a že budú
robiť ohľadne toho kokotiny a že budú v podstate skúšať všelijaké rituály, aby čo len zabránili magii, potlačili tú magiu a veľ. Evidentne niečo z toho boli aj práve krvavé rituály, ktoré asi nedopadli úplne dobre. No jednoznačne, teraz nám to ukázalo, myslím, práve ďalšiu indiciu, kam máme ísť už chlapec. Klasa vec, holy shit. Vieš, aký budeš ešte krajší s osipom, s osipom v čele zmrde, okej. Dobre, Ježiši Kriste, tu máš kolegu Kriste Pane, to si mal povedať Kriste Pane, že tu máš grup Bensex Party z mrdí. Okej. Ale ako vravím proste, čo sa týka tématiky, alebo čo sa týka fakt, ako vyzerá tento manor, ako sa vám to tu postupne proste objavuje a hľadáte tieto indície a viem, že keď do toho takto kecam, tak to nie je až také nejak tematické a nejaké, tak sa to nedá extra prežívať, ale hovorím, pokiaľ to hráte sami a prvýkrát prídete do tohto manoru a teraz ty vole, zažínajú sa svetla, teraz máte všelijaké indície, chodíte tu po tomto manore, všelijaké tieto zvuky po tomto sídle, všelijaké takéto zvuky naraz tu začnú spávať takýto nemrtví a čím ďalej rýchlejšie a rýchlejšie a si hovoríte, ty vole, čo teraz, well, však ešte chvíľu tu budem stáť, ešte chvíľu budem hľadať, tak sa ich tu spávať toľko, že už nezvládnem. Fakt je to dobre spravené aj také, čo na to povedať? Veľmi pekne to spravili, pozrite, tu majú dokonca vyveseného draka, čo je také unikátne, preto to sídlo, to som ešte v žiadnom istým sídle nevidel. A práve tam, jak je vyvesený tento drak, tak tuto máme indíciu. Tento zabijem tohoto krásneho nemrtvého hajzlíka, je taký sexy, že ho musím zabiť. Bam, krásny 4500, na to, že to bolo bez komba, to bolo pekné. A práve tým, že použijete túto hlavu, tak pozrite sa, čo sa stane. Tajný mechanizmus, a pravda, že čo je na konci chvostu toho draka. Aj keď neviem, kto by sem staval takýto zasraný mechanizmus len skrz toho, aby tam mohol dať na chvost draka nejaký lístok. Ale evidentne to tak je tam ten lístok a spolu s tým lístkom je tu pravda, že aj kľúčik. Vy sa tam zatiaľ chňapte s týmito nemrtvými. Myslím, že ich zvládnete v pohode, máte tam Kassandru, ste tam dvaja mágovia, kurva fix, tak niečo robte do prdele už so sebou. Práve tuto, týmto dverám vedie ten kľúčik, ktorý vedie už tuto k samotnému artefaktu. Práve nielen to, že v tomto sídle je plno predmetov a plno takýchto bullshitov, ale a že je to aj hodne pekne tematicky spravená misia, že je hodne dobre spravená, aj čo sa týka príbehov, aj tematicky, aj fakt dizajnovo, tak mimo to tu máte ešte tento artefakt. A keď tento artefakt teraz použijete, tak to spávne v podstate horora, ktorý môže za celý strašidelnosť v tomto sídle, ale zároveň pozrite sa na to, 10 cunning, podľa klasy, myslím, že Variorovi to dá 10 strange, Magovi to dá 10 magic a Rogovi to dá pasívny, nastalo 10 cunning, čo znamená 5% do krytu, čo je úplne luxuska. No a tuto máme proste bossa, ktorého spravíme následovným štýlom. Dobrý deň, pán boss, ja si dám túto flaštičku, ak vám to nebude vadiť a teraz spravím, že son of a bitch. No, toľko k bossovi. Suffering the Druva spirit here or cruelty. A máte tu fakt pekné veci z neho. Kole, Amulet of Power, excelentný, Walking Bomb, nič moc, no, mohli by sme to dať Dorianovi. Fire Runa, ale hlavne toto. Super B cooldown amulet, super Bčka sú najlepšie amulety v lore a tento super B cooldown amulet je 15% cooldown modifiery, čo by sa v podstate možno šiklo aj mne. Neviem, aký amulet má za sebou, ale myslím, že je to cunning amulet, sekundu, ja sa pozriem. Ježiši Kriste, kde to mám? Nie tu accessor, please. Jo, cunning, ten mi dáva tiež 5% navyše do krytu, takže no neviem, možno to otestujem práve s týmto super B cooldown amuletom, nie som si ešte istý. A páďme, čo máme práve ešte na tejto mape, čo by som vám možno mohol také ukázať. Tuto máme dosť nebezpečný rift, myslím, že toto je jeden z najnebezpečnejších, nie, toto nie je jeden z najnebezpečnejších, tu bol najnebezpečnejší rift a myslím, že to, neviem, či to nie je aj najnebezpečnejší rift v hre, ktorý tu bol, ten už nemôžem ukázať, prečo som ho už vyčistil, well, shit, nevadí. A v podstate, čo v tom rifte je také nebezpečné, je to, že odtiaľ vyjde originál horor, ten štvorruchý dement, ktorého sme videli v minulej epizóde na konci toho bossaka, tak ten tam vylezie, akurát nie je až taká asi silná verzia. A vylezie tam plno Desper démonov, myslím, že tam vylezie aj dokonca ten démon Pride Demon, ten tí veľké hovada obrnené, jo. A títo zmrdí
pokud všetkých vyzabíjate, pokud zavrete ten portál, tak z něho dostanete 5000 XP-čok, čo je úplně uchylná suma. Úplně perfektná suma. Ono není až také ťažké ho popravde zavrieť, keď máte dostatočný damage, ale fakt jako oplatí sa ho zavrieť. Jednoznačne, myslím, že toto je asi Zemeral Grace of popravde všetko, ja neviem, už tu mám dosť toho poplnené, alebo skoro všetko poplnené. Ono tie ostatné, tu je nejaká ruina, v ktorej tiež je tu podobný chrám ako tento, ale nie je nič nejak extra, že by bola super zaujímavá, len tam sa chnápete v kuse hordy Venetarákov a potom tu máte ďalšie podobné toto sídlo, ale to není strašidelné, kde zase chnápete obyčajných humanoidov. A ono celkovo už tuto to není nejak extra také akože zaujímavé, táto mapa, ona je to celé v podstate jeden obrovský les. Takže na čo by som ešte túto epizódu chcel využiť je možno ísť do Skyholdu a ukázať vám v tejto epizóde samotný Skyhold, pretože Skyhold už mám docela pekne vylepšený. Myslím, že dokonca, ale nemám tam vylepšené ešte jednu časť Skyholdu, nemám vylepšenú, ktorú mám ale už kúpenú, takže môžem ju vylepšiť v tejto časti. Ja celkovo by som vám rád v tejto časti ukázal Skyhold, aby ste vedeli, ako Skyhold vyzerá. Predsa len je to moja hrdá pevnosť, je to základňa inkvizície, je to o mnoho, je to úplne niečo iné, než čo bolo práve v Havene, takže, well, dúfam, že sa tešíte. Ja si dám kolu, pretože v ďalšej časti pôjdeme znova na hlavnú úlohu a tu vidím tak možno na časť, ak sa podarí rýchlo, možno na dve. Neviem ešte, ako sa mi podarí práve túto misiu spraviť, ale tak dve časti. Potom si dáme Empires du Luon, čo je podľa mňa najlepšia mapa, vedľajšia, alebo v podstate takáto voľná mapa, jak je práve toto Emerald Grace, podľa mňa Empires du Luon je najlepšia v hre. Excelentná mapa, excelentné úlohy. Ani na chvíľu som sa tam nenudil, každý kúsok tej mapy je niečo zaujímavé, takže to je fakt... Fakt čudujem sa, že ostatné mapy sú neni tak dobre spravené, jak práve tento Empires du Luon, do ktorého pôjdeme po hlavnej úlohe. A potom nás čaká v podstate finálny boss z... finálny boss hry, čo znamená, že vidím to tak ešte po tejto časti tak na 4 diely možno. A dobre, sme v Skyholde, takže pozrime sa na tom, pozrime sa troška vás provediem po tomto Skyholde. Well, poďme najprv sem. Keď už sme začali tuto na tomto nádvorí, tuto ako vidíte, ukážem vám aj to nádvorí, tuto ako vidíte sa mi chňapú tuto tvoje týpci, pretože som im tu postavil takýto ring, takže moji vojaci tu môžu mať takéto duely, aby si troška uvoľnili to napätie z boiska, aby troška trénovali. Toto tu normálne nebolo, ale môžete si to tu pristaviť. Takže áno, tuto mám práve takýto spôsobom postavený práve tento ring alebo tento toto cvičisko. Teraz vás prevediem práve po týchto celách. Toto sú vlastne cely, toto je väzenie pod Skyholdom, kam dávam všelijakých takých sráčov, ktorí robia bullshity vo svete, prípadne serú sa do inkvizície alebo prípadne chcú zavraždiť. Máme garda, ktorý na to dáva pozor, ale tak nejak tu nikoho nemáme, pretože väčšinou všetkých v podstate odpálim alebo ich pošlem do exilu. Ešte som myslím nenašiel takého väzňa, ktorého by som tu chcel držať smrada, takže veľ, kašľať do nich. Jo, tuto máme také predlženie týchto cieľ, tuto vešiame prosím pekne našich väzňov za maličky do prievanu a držíme ich tu niekoľko hodín, dokým nepriznajú všetku svoju vinu. Kurva fix, sme predsa nejaká inkvizícia, tak do prdele mučenie sa tu koná, ne? Kurňa fix, pozrite, krásny výhľad tam majú na zasnežené pláne a tuto keď visia takto v prievane, tak to je fakt excelentný také... Veľmi sa im to rýchlo rozviaze jazyky, fakt funguje to, musím priznať, áno. Leliana mi navrhla práve takéto, ako by sa to povorilo, výsluchy na čerstvom vzduchu. Tá ženská má veľmi dobré nápady, takže som na ňu dal a práve takýmto spôsobom tu... Viete, v inkvizícii sa nehovorí mučíme, pretože my nemučíme, my im len poskytujeme troška čerstvého vzduchu. Dobre, tuto mám v podstate potom ďalšie miesto, tuto mi moji profesionálni najatí kováči kovajú meče pre inkvizíciu, štíty tu máme, ako vidíte, tuto práve kovajú nejaké kladivá pre Thora, keby si sem prišiel Thor na návštevu z Asgardu, tak v podstate máme tu pre neho nejaké náhradné kladivka, vidíte, a v podstate celkovo. Ja pravda, že si tu nenechám vyrábať meče, ja si ako poriadny pajzel vyrábam meče sám, takže well, také kvalitné nejaké legendárne meče, takže toto sú také klasické, čo jem sivá, že modrá kvalita pre našich vojakov, viete čo, modrá kvalita, pretože moji vojaci musia byť kurva fix dobre vybavení, sme predsa kurva fix inkvizícia, že pre nás len kvalitné made in China meče. OK,
Tu máme Cassandru, tá sa väčšinou zdržela práve v tejto časti Skyholdu. Cassandra sa tu bije s týmito dvoma týpkami, na ktorých si vybíja práve svoju feministickú zlosť a na ktorých práve trénuje. Čo na to povedať, proste vidíte, že ich úplne triáfa, úplne vidíte tú presnosť, ty vole. Čo na to povedať, proste Cassandra je bounce, ty vole, ale vidíte, ako si proste, vole, ty vole, pozrite sa, ako to stojí, wow, úplne sa na nej vyzúruje. Dobre, poďme troška ďalej, tuto máme nejakých nezvaných hostí, určite nejaký zastraní darmožráči, ktorí sa sem prišli na nájsť moje hostiny. Háj, zlý, kto vie, aký sú to, ty vole. Ja, to sú vlastne Grey Wardeni, že jo, to sú dvaja Grey Wardeni, ktorých sme v minulej epizóde oslobodili a rozprávajú sa tu s nejakým šlachticom, Orlejskin, ty vole, to musí byť super zábavný rozhovor, tí šlachtici, teda, ty vole, ty určite. Majú super zaujímavé keci. Oh, môj bože, včera som si zlomil nechet. A tá večera, holy shit, len 6 chodov. Viete si predstaviť ten škandál? Len 6 chodov. Oh, môj bože, toto tu vôbec nie je na úrovni. To doma v Orlej 20 chodov, úplne bežné. Okej, okay, tuto máme nejakého Sera Morisa, to je môj nový quartermaster, ktorý sa stará o zásoby a podobné bullshity. Podľa mňa je totálne nekvalifikovaný to robiť, ale ty vole, evidentne autori Dragon Age Inquisition zabudli dať možnosť, že ho môžem odtiaľ to vykopnúť a nájsť niekoho druhého. Dobre, teraz sa presunieme do hospody. Toto je naša hospoda, kde sa zdržujú všetci opilci inkvizície. Tuto máme barmana, je to pravda, že pajzel, ktorý pálí svoju klasickú nejakú pajzlovskú pálenku, ktorá je taká, že keď si ju dáte, tak vám totálne rozpáli diery do žalúdku a totálne vás hneď zabije, pokiaľ ste nie teda pajzel, alebo prípadne Iron Bull, tento vie piť tiež. Tuto práve sedí Iron Bull, ktorý je môj love interest, alebo môj frajer, alebo trpazličím frajer a poďme, viete čo? Porozprávali sme si to a poďme, že strávime nejaký čas spolu, tak poďme stráviť nejaký čas spolu tuto s Iron Bullom. Holy fuck. Damn, that was... that was good, Kadan. To... OK, toto nie je obvykle scéna, ktorá je, keď dám poďme stráviť nejaký čas spolu. Toto som ešte nevidel, takže som nevedel, že tu bude boobies. OK. Oh, to bolo dobré, Kanan. Oh, to bolo cool, proste celý je zadýchaný, totálne sme ho znavili. Oh yeah. Oh, I needed that. My pleasure. Best well, game ever. 10/10 IGN. All this time, and you've never said Kato. If I'd known you'd last this long, I'd have let you pick your own watchword. What? O čom melieme teraz? People choose their own watchwords? Normally, yes. It can be anything, so long as it's not something you'd ever shout by accident. Josephine might pick Madrigal, while Colin would go with Phylactery. As for Cassandra, it'd probably be something soft, like silk or satin. You're sure about that? Hey. Ben Hasrath, remember? I've got everyone pegged. You've almost had me a couple of times. Good. I'm a better man for having met you, Kadan. I just hope this made things a little easier on your end. I just wish we'd had time for the wedding before Corypheus showed up. What? I assumed we were getting married. The look on your face. Oh, you are evil. Okay. V sekunde, ako sme nadhodili Iron Bullovi svadbu, tak sa skoro posral. Holy shit, toto bola dobrá scéna. Ok, by the way, ak neviete, čo je Katoch, tak je to... V podstate v našom vzťahu sme si určili, alebo Iron Bull povedal, že... Katoch je niečo ako slovo, ktoré keď raz poviem, tak sa končí. No. Treba v strede šukania, ak poviem katoch, tak proste koniec. Jo. Ak proste by sa nám niečo nepáčilo, alebo niečo v tom zmysle. Pretože ono celkovo aj moja pajzlica, aj samotné Iron Bull sú dosť do takých, povedzme, nevšedných vecí. A práve tento katoch je niečo ako fráza, ktorá keď sa povie, keď to jeden z nás povie, tak proste koniec, končíme, sayonara, na dnes stačilo. OK, jop,
Toto bola zaujímavá scéna, ja som tak nejak nečakal, že túto scénu dostanem, to som vážne tak nejak, ty vole, well, nečakal. Pretože obvykle, keď dáte toto, že poďme stráviť nejaký čas spoločne, tak ju len, ty vole, plácne po zadku v nejakej uličke, dajú si bosk a idú preč, viete čo. A toto bolo hodne zaujímavé. Jednoznačne máte také spestrené epizódy a teraz vlastne vám môžem ukázať ďalšiu časť práve toto Skyholdu, toto je prosím pekne moja osobná miestnosť. Tu mám krásnu pajzlovskú, úplne luxusnú postier, pozrite, ešte mi aj žiari, ty vole, to je úplne luxuska. Tu mám nejaký parádny gaučík, tu mám krb, úplne paráda, toto je v podstate asi najvyššia väža práve Skyholdu. Tu mám výhľad na celý Skyhold, úplne luxuska, aj na celé okolie, fakt pekne je to spravené, aj celá táto scenéria okolo Skyholdu je fakt pekne spravená, takže toto je taká tá naša miestnosť. Tu mi myslím Solas nakreslil nejaké bullshity po jednej misii, neviem či to sem Solas, myslím, že Solas mi to sem nakreslil, že ten mi toto ešte pekne krásne vyzdobil. Jo, to je ohľadne tohoto, teraz vlastne poďme sa presunúť, ja som vám chcel ukázať ešte tú hospodu, ku ktorej sa ešte vrátime, ale predtým vlastne teraz odtiaľ to vedie cesta do hlavnej siene hodovacej, ktorú som si vyzdobil po vzore Impéria, tam Interského Impéria. OK, a tuto mám vidieť tá Interské Impérium, tieto sochy a aj tieto sochy, ktoré ste mohli vidieť v Western Approach, fakt cool sochy, vyzerajú tak nejaký zasraný mechatroni, ty vole, neviem z čoho, Optimus Prime alebo neviem, nejaký taký bullshit. Aj stoly sú tu fakt robené, dobre, tie stoličky a tie stoly, pozrite sa, jak nejaká, o moje bože, zlá organizácia. OK, toto sú, myslím, tie závesy sú spravené z... Ježiš, to sú šedé stráže motív. OK, poďme ďalej. Tuto má práve sídlo naša ambasátorka Josephine, ktorá sa tu stará o návštevy všelijaké politické a rôznych takých hajzlíkov politických, s ktorými my by sme nemali náladu riešiť veci, lebo najradšej by sme ich asi prepichli nečípom, pretože keby tu niekde nejaký orejský šlachtic mi začal rozprávať, tyhle, tak by som asi kopol rovno medzi gule. Jo, a toto vedie taká druhá chodba práve smerom dole pod hrad, kde máme... Sekundu, čo tu vlastne máme? Jo, tu máme nejaké pajzlovské sochy. Tu máme nejakú super starú evil, strašlivú knižnicu, v ktorej máme... Ako vidíte, tuto je vlastne obrázok spermie, ty vole, toto je vlastne... Toto je vlastne moja zlá kniha temnej mágie a ty vole, sexu. Áno, tam mám všetky moje trpasličie sexuálne triky schované. Preto na mňa Iron Bull tak letí, čo si myslíte? OK, tuto mám v podstate sklad, kde mám v podstate všetky tie flašky, ktoré zbierate. Je ich myslím 29 po celej hre a tu sa práve skladujú v tomto skladíku tu. Sem chodíme za Iron Bullom chlastať, pokávať sme, tyhle, totálne sa nám chce rozbiebať, tak sa sem prídeme nachlastať ako také hovadá dve. Niekedy tu s nami chlastia aj Blackwall, občas sa tu zastaví aj Cassandra a celkovo takí najväčší piatici. A ten Dorian veľce ľúbi mi chlastať z mojich osobných zásob, hajzel jeden špinavý. Jednoznačne, tu máme, ako vidíte, kuchyňu, ktorá je docela pekne zásobená. Tu varíme všelijaké čínske a tavinterské a však orlejské pochutiny, niekedy aj ferelenské hamburgery, ako vidieť, tu mám špeciálne ryby, ktoré vyzerajú fakt divne, neviem, odkiaľ ich vyťahli, ty vole, asi z praveku, alebo čo do prdele, čo je to pre blasa ryby, neviem, ale to žrať určite nebudem, fuj, ty vole, taký humus, musím kuchárom povedať, nech zmenia jedálny výstok. Jo, OK, tuto sme na takom dvore, takže tu máme veľ taký dvor, ako ste si určite všimli, je to dvor, je to na ňom veľmi zaujímavé, je taký dvorský, no, tuto máme nejakých obchodníkov, ktorí sami sem prikvotrili a snažia sa vzdierať inkvizíciu a posledné gondy, ktoré máme. Jo, a tuto máme prosím pekne Blackwalla, ktorý neviem, kde teraz je v prdeli, neviem, kde sa serie ten idiot, no, obvykle obchádza odtiaľ to napíli drevo, alebo nejaké podobné bullshity, tuto máme, ako vidíte, sklad dreva, ktoré určite potrebujeme na práve Blackwallové bullshity. Tuto máme, ako vidíte, Mastra Deneta, ktorý sa stará o našich koní a toto sú vlastne stajne, jo, toto sú stajne, ono sa tu Blackwall zdržuje, pretože asi má rád konský zápach, zápach konských rytí, viete, mu je to také asi príjemné nejaké, alebo ja neviem, akým spôsobom sa mu tu páči, ale veľmi evidentne sa mu tu páči a toto je môj hrdý os, ako by som to povedal, to je môj nový mount, ktorého som vám chcel ukázať, ale zabudol som na to. Ako vidíte, úplne sedí jeho natúra k tej takej
epickosti inkvizítorky mojej, že ako vidíte, môj epický or je úplne doslova vsádza hrozu do srdc mojich nepriateľov. Vždy keď ma vidia, vždy keď spravím úžasný charge rovno medzi rady nepriateľov, tak sa poserú a ty vole, už len z toho tlaku, ktorý im ide z prdele, ty vole, tak utečú radšej. Normálne vystrelí ich to až na mesiac. OK, tuto máme ďalší dvor číslo 2, túto zónu som nazval dvor číslo 2, kde mi práve stanujú všelijakí títo bezdomovci templársky, ty vole, ktorí ma tu vyžierajú a starajú sa tu o nich. Tuto máme, ty vole, mŕtvoly, o ktoré sa tu evidentne nikto nebude postarať, tak ja po nich trocha pošlapem, ak vám to nevadí. Predsa len musím asi, ty vole, musí Josephine, bola, čo kurva tá ženská robí? Fakt by som jej mal povedať, že ty vole. Nám tu ležia, tam tu na dvore ležia mŕtvoly a ona s tým nič nerobí, to je bullshit. Bullshit. OK, poďme sa ešte pozrieť do hospody späť, pretože tu som vám celú neukázal, tu je práve, neviem ako sa volá tento Kremius alebo tak nejak, to je Iron Bullov práve kolega, ktorý tu vlastne nič nerobí, len chlasce v kuse. Jo, potom tuto máme troška vyššie poschodie, kde sa nachádza práve, myslím, tá Sera. A tu má docela peknú izbu, docela seriózne zariadenú, neviem čo tu všetko má, určite nejaké všelijaké elfské artefakty alebo nejakých plišových medvedíkov alebo niečo také. Podľa vzoru tej izby vidím, že tu má plno lebiek a určite tu má nejakých všelijakých všelide poschované díky a všelijaké hrôzostrašné veci. Poďme sa pozrieť ešte trošička vyššie, kde nájdeme Koleho, ktorý tu teraz není, pretože niekedy sa stane v hre, že pokávať sem prídete, tak tu nie musíte savenúť a loadnúť a potom sa tu objaví, no tak Kole niekde tam stojí a v podstate celý deň nič nerobí, len stojí a čumí do steny. OK, teraz ideme sekundu na túto stranu po týchto hradbách, pretože chcem vám ukázať ešte. Nie, toto nie je to miesto, ešte o jedno ďalej, ja myslím, tuto má Kulen pracovňu, tu sú ďalší nejaký traja darmo žráči hnusní. Tuto má Kulen pracovňu a zase tu není, neviem čo sa zrobí, ty vole, asi vyspáva, tam hore má postel a by the way, nemá tam opravenú strechu, takže keď tu začne snežiť alebo pršať, tak má asi strašnú radosť. Fakt netuším. Fakt netuším, kde môj kapitán je. Kapitán môjho vojska niekde sa zase zajebáva. Určite zase niekde v rohu honí hajzli špinavý. No nevadí, nevadí, ja si ho nájdem a poviem Josephine, nech nám ho dáva trocha bacha pre Boha. Ale tie zásoby servítkov, ktoré on míňa, to už sa nedá, hej. Normálne skrachujeme na tých servítkoch. Normálne to už troška to presahuje už akože normálnu mieru, koľko servítkov mie, keď sa zašine nekam do rohu a robí to. Jo, čistý magor, fakt jo. Počkaj, ja som si... Nemal som tu niekde mať, by the way, na templárov otvorené. Toto ešte není hotové. Tuto neskôr im budú sídliť templári, to je posledná časť hradu, ktorú som ešte nedokončil. Tu v podstate budem mať takú templársku väžu. Tam bude niečo ako základňa práve templárov. Takže to vám teraz neukážem, ale teraz vám ukážem jednu z práve z posledných, alebo ani nie jednu z posledných, ono je tu kurva fix veľa priestoru ešte, ktorý pán spraviť a už mi pomaly, ale ešte dochádza dých, takže well shit. OK, jednoznačne, poďme sem. Sekundu, ja sa napijem. Jo, tu máme ďalších darbožráčov šeriakých horlejských, ktorí sa sem prišli pozrieť na moc inkvizície. Tu máme Eluvian, čo je vlastne Morigenino zrkadielko, ktoré tvorí ako keby cestu do všelijakých svetov, medzi svetmi, do všelijakých dimenzií a medzi rôznymi miestami práve v Tedase a Eluvian nám ho sa dovezla, ako keby z neho nemohli každú chvíľu vyliezť nejaké príčery, ale veľce zodpovedná. A tu je samotná Morrigan a tu je jej syn, na ktorého možno budete niektorí zvedaví, pretože pokiaľ ste hrali Dragon Age Origins a v podstate mali ste tam vzťah alebo na konci ste sa vyspali z Morrigan, tak toto je prosím pekne to, čo z vašeho vzťahu vzniklo. Toto je jej syn, ktorý už neviem kurva jak sa volá, ale to je práve syn Šedého strážcu, alebo prípadne myslím, že nemusí byť len Šedého strážcu, myslím, že Morrigan, pokiaľ to nevíde s vami, tak sa vyspí ty vole s Logano alebo s kýmkoľvek, ty vole, kto jej dá zrovna vtedy zašúkať, takže well, pretože on má v podstate v sebe dušu starého boha, no pretože tým, že zabili Archdemona na konci, tým, že vlastne on
bol ako plod v Morrigenovom žalúdku, teda, čo to menujem, ty vole, v Morrigen, tak tá duša toho starého boha vbehla vlastne do toho dieťaťa, takže on je vlastne niečo ako poloboh, alebo niečo, vlastne nejaký taký bullshit podobný. OK, ako vidíte, v záhradách mám plno práve týchto sestier z cirkve, takže tí tu robia všelijaké modlitby a bullshity. Ono, mohol som sa rozhodnúť, či z tohoto spravím treba z nejakú väčšiu záhradu, alebo či tu práve postavím takéto sochy a budú sa tu konať všelijaké takéto obrady cirkevné a bullshity. Ono sa rozhodol, že ty vole, matka Giselle je tu, tak ty vole. Keď už je tu matka Giselle, tak nech si sem dovede svojich kamarátov a môžu tu v kuse sa modliť od rána do večera. Aspoň budeme taký zaujímavejší možno pre orlejskú šlachtu. Tuto máme Varika, ten tu stále ohrieva prdel práve pri tomto kozube, v kuse tu má nejaké víno, v kuse tu má nejaké louve, ty vole, ožrané, jeden trpas ličí. Čo tu ešte zostáva? Jo, myslím, že posledné miesto, a to je práve táto väža špeciálna. Tuto máme Solasa, ktorý mi tu grafituje celú túto väžu, neviem prečo, ty vole, kto mu tu dovolil robiť grafity, ale v podstate odkedy sa sem nasťahoval, tak v kuse kreslí po stenách. Vždy, keď spravíme nejakú hlavnú úlohu, tak dokreslí nejaký kus steny, idiot. A už vás tým prísam bohu začína vytáčať. Kto mu tu dovolil robiť grafity? Ja som si to tu celé chcel namalovať na čierno. A on to pekne posral, nevadí, však ja si to s ním vybavím. OK, dobre, takže tuto zídli práve Solas, ktorý si tam robí všelijaké takéto teraské grafity. Tuto troška vyššie máme práve Doriana, ktorý tu študuje všelijaké porno magazíny. Máme tu dosť vysokú zbojerku, práve vintage, aj všelijakých moderných porno magazínov teraských, takže Dorian tu všelijaké takéto porno magazíny. Ono, popravde, musel som kvôli nemu kúpiť celé tieto dve poličky gay porno magazínov kvôli nemu, pretože on v podstate na nejaké také ženské moc není, takže, well, viete čo. No ono aj mne sa to páči, pretože moja inkvizitora aká je ženská, takže, well, nebolo to len pre Doriana, dalo by sa povedať, fakt taký dobre vypracovaný kvanarici, keď sa to dávajú do prdele dvaja, tak to je Stop it. OK, ideme troška vyššie a toto je vlastne posledné miesto, ktoré vám chcem ukázať a tu práve má Lelia na svoju pracovňu, má tu všelijaké vranky, sú tu jej špióni, práve títo vrany majú dosť nepríjemné návyky, už mi chceli niekoľkokrát vyďopnúť oko, sú to fakt sráči tie vrany, normálne už som ich, ty vole, ja neviem koľko som ich zostrelil, ale Lelia si tu evidentne stále nosí nové a nové tieto vrany a neviem akým spôsobom stále sa jej darí nejaké agresívne vrany, ja neviem či ich cvičí, aby po mne útočili alebo čo, neviem kde je teraz Leliana, tá je tiež niekde zašitá, neviem, možno s kulenom niekde tam v tom rohu, možno si dávajú ty vole nejaké také relaxačné posedeničko v dvojke, niekde v rohu zašitý v tme, hahahaha, viete čo myslím, že oh shit, dobre, no aspoň nebudeme mať takú spotrebu tých servítkov, okej. Leliana to všetko spucuje. Holy shit, čo to za zmelien, kurva, fix. Nevadí, dobre, toto bol Skyhold. Takže rozlučím sa s vami týmto krásnym skokom zo Skyholdu. Ktorý pravda, že mi nič nespraví, pretože v Skyholde som v podstate nesmrteľný. A to bude odo mňa asi všetko z tejto časti. Takže Emerald Graves, ukázal som vám ako tak Skyhold. Docela pekné miestečko, myslím, že som nezabudol nič v Skyholde. Myslím, že som vám ukázal v podstate úplne všetko, takže, well, dúfam, že sa vám Skyhold páčil, dúfam, že sa vám páčili Emerald Graves, dúfam, že sa vám páčila sex scéna s Iron Bullom, vy uchyláci, dobre viem, že sa vám páčila, ešte teraz slintáte, jednoznačne. Uvidíme sa v ďalšej epizóde, v ktorej budeme už troška znova sa posúvať v príbehu a dáme si príbehovú misiu, ktorá bude fakt hodne dobrá, samotný útok na Korifeusovú armádu a na Veretari, takže máte sa na čo tešiť? A well, ak sa vám to páčilo, dajte tam ten like, veľmi ma to poteší. Ak chcete vidieť ďalšie videá z iných hier, určite nezabudnite dať odber a uvidíme sa v ďalšej epizóde Dragon Age Inquisition. Majte sa. Zdravím Monštra, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak áno, stlačte like button, ktorý vidíte pod videjkom, ktorý mi tak dáte najavo, že sa vám vážne páčilo. A by the way, v deskripcii nájdete tiež odkaz na môj Facebook, takže sa tam hodne prihlásiť. Hneď teraz. Majte sa.